OK, takže čau ľudia, máme nejakú z kanálu Crew Games a tentokrát tu máme video z Counter-Strike Global Offensive, čo moc som nechcel túto hru točiť, ale nakoniec som sa rozhodol s kamarátom, že ju natočíme. A tentokrát som tu sám, nesom tu s tým kamarátom, ale od druhého diela tu už budem s ním. A chcel by som z tohto urobiť nejakú menšiu sériu. Som si ho nevšimol, sorry. Kde je? Tak zozadu, zľava, správa, proste všade. Aha, tu sa spavne jeden. Hop. Hore nikto nie je. Skoro no-scope a pôjde. No a túto sériu chcem hlavne s kamarátom jedným, čo hráva toto Goučko, čo je úplne pánko v tom a ešte za VPčko mu to ide ešte lepšie. A poďme rýchlo. No a ešte by som vám chcel povedať, že asi sa pýtate, že prečo tak dlho nevychádzajú videá. Tak nevychádzalo to preto, lebo som nemal čas na to a mal som nejaké problémy s internetom a ešte som mal počítač v servise, lebo odpalil som grafickú kartu. Grafickú kartu som odpalil, takže som nemal jak vydávať videa. A na notebooku, čo mám záložný notebook, tak na tom by som toho moc asi nenatočil. Dobre, tam není nikto. Ja by som sa išiel skorej pozrieť, na mide není nikto. Ideme tam ešte raz pozrieť. No poď. A zozadu, oh god. F3 máme, tak. Ideme teda na ten mid. Kto nevie, čo je mid, tak toto je mid. Proste stred. Alebo jak to povedať. A není tu nikto. A ešte som vám nevysvetlil, že čo hráme vlastne. Ježiš, ja som tupec. OK, tak hráme Deathmatch. Máte tu také minihry. Sa volajú kompetitívne zápasy. Potom tu máte nenáročný zápas proste. Potom tu máte Deathmatch, čo hrám ja. Potom tu máte Arms Race, to je také, že zabíjate ľudí a It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Oh god, som ho netrafil. No a za tie za 2 killy dostanete zbraň. Som zabudol teraz pravdiť, bože, ja som taký laker. Čo som to hovoril? Ja som zabudol. To Jagodal, prosím ťa, to Jagodal. Kde je, ja ho nevidím, a tu je. A zabil ho, okej, vidím. Dobre, tak keď si spomeniem, tak vám poviem o tom. OK, ideme po schodoch, není tu nikto. A ináč, nemôžem teraz 6 dní nemôžem hrať, lebo som dostal permanentný, ale dostal som ban na penalizácii na Goučku. Vlastne ani neviem čo, proste kľudia zahral som a zrazu mi len napíšu, že penalizácia. Ty kokso, ale ich tam je, tak tam nejdem. Oh god. Strašne veľa ich tam je. Kde si? Haló. Zozadu, god. Bože. Furt len zozadu idú. Bože, ja pokaždé zabudám, čo chcem povedať. No dobre, už asi nebudem hovoriť nič, vrhneme sa na toto. Mám 6 vyhraných kompetitívnych zápasov. Vážne, takto som ho netrafil. A zase? Mám vyhraných 6 kompetitívnych zápasov. Takže hádam, že vyhrám
nejaký super rank, lebo tie ranky vám padnú náhodne, tak dúfam, že vyhrám aspoň nejakú gold novú alebo niečo, aby som bol aspoň nejaký frajer. Ja by som bol úplne najšťastnejší človek na svete, sorry, že kebyže vyhrám gold novú, teda dostanem tú gold novú, ty kokso, to je úplne super. Knaknem ho. Easy peasy. Oh god, slipka. Poď sem, tak. Čo potrebuješ pomoc? Nepotrebuješ. Máme 4 minúty, potom si môžeme dať ešte jeden kompet. Bože, ja som úplne pomilený. Potom si môžeme dať ešte jeden deathmatch. A uvidíme, či sa zmestíme do tých 20 minút. Vlastne jeden kompet má 20 minút. Kompet? Čo ja mám s tým kompetom? Oh god. Lebo ja furt teraz hrávam kompety. A workshop mapy s kamarátom, s tým Volesom sa volá. Voles. Tak ho budem volať. Teda on má 3 mená. Voles, Chrasto a ešte Andy. Tak ja ho budem asi volať Voles, lebo to sa mi asi tak najviac páči. A tuto bude hráč. Tak už nie. Ja kým namierim a kým vystrelím. Hop. Čo deje, bože? Oh god, on tam vzadu kempí. Vzadu kempíš. Oh. A to je dobré, to pôjde. Bože, tohto neviete dať. A tuto je ten kemper, čo? No, ty kokso. A je nás ďalší zozadu. Oh bože. Ináč hlasujte na anketu, ktorá bude tuto niekde vpravo, vám vyskočí, či mám používať videá s webkamerou alebo bez webkamery. Lebo mám novú webkameru 720 HD. Áno. Si kúpil a neviem, či to mám vydávať videá aj s webkou alebo bez. A ešte som vám chcel povedať, že kupoval som si rok dozadu GTA 5 online a dostal som VAC ban, teda permanentný ban na nej, za to, že ja som mal komp v servise a konečne, že došiel mi komp, idem si zahrať GTAčko a zrazu mám ban. Zrazu mám permanentný ban. Takže asi sa mi tam v tom servise hrali na kompe, alebo ja neviem jak. Proste pripojím sa a mám permanentný ban. Takto som ho ako vážne nedal. Oh, bože. Ty kokso, ja si musím aj zvyknúť, lebo ja nerad rozprávam tak rýchlo, takže nerad komentujem takto niečo, takže určite na to si budem musieť zvyknúť. A zase som ho netrafil. Kde vidíš? Tam vidíš. Tu som, Julius. Áno, druhý sa tam spavne, ten si zoberie nožík a pekne vám ho... nebudem sa radšej vyjadrovať. Bože, budem jak žolo. Asi začnem live streamovať a budem rozbíjať stolik, ty kokos, jak žolo. Ale bože, ten už ma druhýkrát takto zabil. Sliepka, trafím ju z noskopu? Netrafím, počkaj, ja si na ňu namierim. Netrafím. Hop. Oh god, ja som krivý. Jak žolo. Áno, v pohode, ja sa nenaštvem. Tak. Prejdeme odtiaľto na mid. Ináč, tento crossy road, čo mám, tak ja ho knifnem. Tento crossy road, čo mám, tak som si robil sám, teda mi to robil Voles, lebo ja som si to nevedel takto urobiť, tak je taká workshopová mapa, kde si to môžete urobiť, asi vám dám link do popisku videa. A vyhral Crossfire, takže môžete si to stiahnuť, keď chcete, a my sa vidíme u ďalšej hry.
OK, takže sme v ďalšej aréne. Zápas začína za 1 sekundu. Ja si kúpim rýchlo AVPčko. A môžeme ísť na to. Vidie tam niekto? Aha, sorry guys. Ja som si myslel, že to bude nejaký terorista. Ale vyzerá to tak, že asi nie. Oni na 100% budú tam za tou krabicou. A tak není tam nikto. Dobre. Oh, God, zozadu. Tak to sa nedalo. Za VPčkom by som mal, tak to asi nedal. Neviem. Aj, počkej, spavnul som sa hneď tu, takže easy. Aha, ďalší. Easy peasy. Ďalší. Oh, God. Ty, tak to som dal pekne. Nemusel som mať namierené a dal by som ho znovu skopu. Oh God, more, ja strieľam po svojich. I kokso. Tak to som ešte nezažil. Ja ho knajfnem. Čau. Blbeček. Oh God. Kam išiel? Tu je. Ne, to není on. Oh, bože. No, nám ide, není, je tu jeden. Tak nič, on má akačko. Počkej, tu mi ukazuje otáznik, takže tu bol. Poďme za ním rýchlo. Dobre, dobre. Tu není nikto asi, no už ho už ho zabil. Dobre. Hore je môj, a tu, ne, to je môj. Bože, tu sú sami moji. Hop. Aha, tam sú, jeden, druhý, tretí, nebude? Nebude tretí? Ale bude. No, čo som povedal, že bude. Dobre, máme 111, čo je super. 120 a on má 141. Takže takto kebyže ideme úplne, všetko je v pohode. A tuto nikto není, tu sú akurát moji. Aha, tam je jeden. Tak, crossfire je dole. Bože, kde sú, kam idú? Ja potrebujem nejaké killy, ne? Musím ho predbehnúť. Má veľa a ja musím byť prvý. Nedám ho ani tohto, Crossy Road. Oh God. Oh bože, dvaja sú vedľa neho. Dobre, nebudem sa vyjadrovať, nechcem chytať nervičky, ale on už má 183, takže si nervičky budeme chytať moc veľmi. Moc a veľmi. Dobre, máme 160. Dobre, tuto sú zase moji. Bože. Takto. A tuto bude určite niekto. No, čo som hovoril. No jasné, by si ma s nožikom dal, ty kokos, to by som bol iný noob. Bože, použijem na teba AKčko. AVPčko. Nepoužijem, lebo ja som krivý, jak nič. Bože, mal som naskočiť. Dobre, máme ešte 5 minút, zatiaľ som prvý. Takže dúfam, že si to nepokazím a tohto zase nedám. Bože. Thanks, boy. Na mide není nikto. Tu je jeden, ahoj. A toto budú. Čo som povedal, že tuto budú? Počkaj, kam idem? Ja chcem ísť stade to a na Ačko.
Bože. Náčko, lebo tam sú hráči teraz. Takže tam sa poriadne naexperimentuje. 227, on už má ty kokos. Sa dobre rozbehol. Oh man. Dobre. Teraz potrebujem ešte pár kilov. Zatiaľ mám 19 kilov. Čo je v pohode, ale chcel by to viacej. Tuto budú určite. Počkaj, čau, moji. Sami sú tu moji hráči. No, teraz mi to ukazuje, že oni sú na onom. Tak teraz som zbytočne do zeme vystrelil. Zbytočne do zeme. No, respavni sa. Respavni sa. Áno, a zozadu, bože, uchyla si škaredy, zozadu furt ti to dáva. Tuto bude on. Kde bol? Bože, za krabicu. Ty kokso, však oni ma už dobiehajú. Ohni. Ja nemám nabité proste. Ja nemám nabité. A preto ma zabijú. Easy. Oh god, man, bitch. A tu je. Dobre. To je môj. Bože, na tejto mape je viacej mojich, jak tých protihráčov. Je to 8-8, ale proste mne sa to vôbec nezdá. Ty kokso, len také by, že mu dám headku, tak to by bolo úplne super. Aha, tu je. Tak bol, no. Nehaj mi niekoho, please. Oh, god. Aha. Jeden. Aha. Oh, damn, son. Nie, za minútu to končí, ja to musím dobehnúť, ja chcem byť aspoň tretí vo videu. Oh god, rage jak nič, ti poviem. Áno, tu sú dvaja po tých, dám si jak nič. Jak nič, počuješ ma, jak nič. Neodmar... Negev, on si zoberie negev. A on... Žomri, tak dal som ho. A to čo musíme dělat, čo je... Áno. Op. Ty kokso, som sa rozbehol, jak i nič. 312 mám. Ale henten má pomaly dobieha, ten má 301. Takže zabijeme tohto, máme Ferry Levely. Ten sa pozerá niekam do steny. A tohto som zbytočne mysnul. Aha. Pred ní som si ho nevšimol. Dobrá, máme 324. Super. OK. Takže... Mám som robil snímku. OK, takže ak sa im páčilo, nezabudnite dať palec hore, pokiaľ sa vám tento Counter-Strike páčil, ako moje skilly s AWPčkom, tak niekedy si môžeme dať 1 versus 1 s kamarátmi, alebo s kamarátom. Dobre, zanechajte mi nejaký pekný komentárik, určite si to prečítam a uvidíme sa pri ďalšom diele. Takže čaute.